Spoznať, či ti je partner neverný. Čo som si ja všimla, keďže pracujem so ženami, ktoré sú aj po nevere, tak sa pýtam aj, že ktoré sú tie znaky pred neverou, čo si všimli. Keď sa to stalo aj mne, tak viem, že väčšinou predtým tam bola nejaká predtucha, intuícia, sny, čokoľvek. Hej, teraz nechcem hovoriť, že v sne sa ti to si mala víziu, ale že keby telo ti dáva niekde ukazuje, že niečo sa deje, že niečo cítiš, niečo nie je úplne v poriadku s partnerom, s mužom, s manželom, hej, že niečo nesedí. Že máš taký blbý pocit, ako keby ten vzťah nie je taký pevný, že nemá o teba taký záujem. Prejavuje sa to hlavne tak, častokrát, že trávi viac času mimo domova. Viac času ako keby v práci, viac času je na mobile, bere mobil so sebou do kúpeľne, zmení si PIN kód na mobile, obracia displej, alebo teda mobil, aby nebolo vidieť, keď prichádzajú správy. Nahnevá sa, keď sa ho pýtaš, že čo robíš na mobile, s kým si píšeš, kde si bol. To sú také typické znaky, čo veľakrát počujem. A veľakrát mi ženy hovoria, že ja som to cítila, ja som to tušila, mne sa to tak zdalo, že niečo nebolo v poriadku, že niekoho má. Čiže ženy, ak máte podozrenie, väčšinou to nie je len tak. Väčšinou to nie je len tak.